Zástupcovia Bratislavského samosprávneho kraja na tlačovej konferencii informovali o pokračovaní prác na strešnom plášti objektu Domova sociálnych služieb Rača na ulici pri Vinohradoch 267, ktorý poškodila veterná smršť spred 2 týždňov. Bratislavská župa už disponuje statickým vyjadrením aj návrhom na predložený rozpočet na rekonštrukciu strechy, s ktorou by sa malo začať hneď po podpise zmluvy s víťazným zhotoviteľom, ktorý bude známy v piatok 25. augusta. Toto je tá istá strecha, ktorá zhruba 2 týždne dozadu sme na ne stáli po orkáne. Boli sme tu doslova pár hodín po hasičoch, keď strhlo strechu. A prijímali sme opatrenia, ktorými sme chceli zabrániť a z veľkej časti zabránili ďalším škodám. To, čo sa vtedy udialo, je, že veľká časť strechy sa strhla alebo bola strhnutá, preletela dokonca ob 2 bloky. Viacerí sme boli spolu na streche a pozerali sme, že tie škody boli obrovské. Zároveň sme sa dostali do situácie, kedy sme museli prijať okamžité provizorné riešenia. To znamená tú fóliu, ktorú nad nami vidíte, sme implementovali spolu s kolegami, bol to aj pán riaditeľ úradu, pán riaditeľ investičných činností, to znamená, budú sa k tomu ešte vyjadrovať. A medzi tým sme samozrejme vypísali príslušnú súťaž, aby sme sa dostali do toho, že tá strecha sa samozrejme v konečnom čase opraví. Stala sa ale nemilá vec, urobili sme chybu, že na časti strechy zostala, ukážem, táto stará fólia, tá nebola strhnutá. A táto stará fólia bola považovaná našimi ľuďmi za dostatočne dobrú. To znamená, že vlastne zabráni tomu, aby preteklo, keby prišiel nejaký ďalší dážď. Smola bola v tom, že prišli ďalšie búrky alebo ďalšia búrka a táto stará fólia pretekla. Pretekla a zateklo nám zhruba, myslím, 12 bytových jednotiek. Pravda je ale taká, že vždy, keď vám strhne strechu, tak viete o tom, že hrozí to, že sa to stane znova, že znova niečo pretečie. My sme ponúkli tým ľuďom, aby sa presťahovať do iných častí budovy, ktoré sú riadne pod strechou. Viacerí povedali, že nie, netreba. Ale na druhej strane my sme spravili chybu, že sme nevymenili rovno celú fóliu po celej dĺžke strechy. To je to, čo sa stalo. Preto máme niekoľko bytov zatečených alebo niekoľko bytovacích jednotiek zatečených. Je to naša chyba, kolegovia o tom budú hovoriť podrobnejšie, ako sa to mohlo stať. Ale to, čo je dnes už holým faktom, je, že už po celej dĺžke je tá nová fólia, ktorá zabráni tomu, pokiaľ bude normálne pršať, ak ale príde orkán a niečo vytrhne. To nevieme ovplyvniť, lebo to pýta skutočne novú strechu. Ja by som chcel povedať, že poškodený bolo skoro 700 metrov štvorcových strechy. Na časti, kde bola evidentne krytina poškodená, kde bola fólia porušená, tam sme dali novú fóliu, bohužiaľ v časti, ktorá sa nám vizuálne zdala, že je v poriadku, tam sme ju nechali tak, ako bola v tej časti. V sobotu, keď bola búrka, veľký dážď, tak tam to zateklo. Mali sme to urobiť lepšie, mali sme to hneď v prvom kole pokryť celé. To sme ale urobili včera a dnes. To znamená, aj to, čo ukazoval pán župan, to je dneska strhnuté preč a je tam daná nová fólia. Nemalo by to pretiecť, pokiaľ nebude extrémne nejaké dažde. Zatiaľ predpoveď počasia o tom nehovorí. Za celý ten čas, odkedy tá výchrica v Bratislave urobila tieto škody, urobili sme odpratanie všetkých škôd, urobili sme statické posúdenie celého toho krovu, tak ako to vidíte. Urobili sme výkaz výmer a zároveň vyberáme súťaži spoločnosť, ktorá nám túto strechu kompletne, ale kompletne urobí a vymení. Práce by sa na to mali začať budúci týždeň pondelok, v piatok by sme chceli ukončiť súťaž. Bude to stáť skoro 100 000 eur. My sme hneď po havárii reagovali a prekryli sme len časť tejto strechy hydroizolačnou fóliou s tým, že pôvodná fólia, ktorá javila známky neporušenia, tu sme nehali v pôvodnom stave a práve tam počas tohto dažďa, cez tento víkend došlo k zatečeniu a priesaku dažďovej vody a došlo k zatečeniu tých 12 bytov. To bol hlavný dôvod. Veľmi ma to mrzí. Áno, v tomto smere sme sa asi odborne dostatočne neporadili. Čiže urobili sme chybu, ktorú samozrejme sme včera a dnes odstranili. Tak ako pán župan spomínal, natiahli sme na celý strešný plášť novú hydroizolačnú fóliu s tým, že ktorá by mala zabraniť ďalšiemu priesaku dažďových vôd. Ľudia, ktorí boli postihnutí aj v spolupráci s riaditeľstvom Domova sociálnych služieb tu na Vrači,
sme im vysvetlili situáciu a samozrejme zabezpečíme všetko tak, aby mali naďalej komfortné bývanie. To znamená... Čo s tým, čo mali zatečené? To zatečené samozrejme, tam už sme vysušili v podstate tie priestory a kde sú ešte nejaké drobné flaky, tie v rámci týchto oprav samozrejme vylíčime alebo vymalujeme.